Momentálne som síce na Rubanisku, ale som v Malých Karpatoch a pozadí vidíme zo pár ihličnatých stromov. A práve, čo je zaujímavé, tak v Malých Karpatoch práve v tých oblastiach, kde je niekoľko takých ihličnatých stromov pokope, zvykne bývať jeden z našich najmenších vtáčikov a to je králiček ohnivohlavý. Je zaujímavé, že v klasických ihličnatých lesoch je práve ten králiček zlatohlavý bežnejší, ale tu v Malých Karpatoch naopak ten ohnivohlavý je bežnejší. Takže ak pôjdete niekedy do nejakého smrekového lesa niekde na Orave alebo hoci kde, prípadne naozaj v Malých Karpatoch v okolí nejaký skupiny ihličnatých stromov, si predstavte, že to je naozaj jeden z najmenších vtáčikov. Nikdy neviem, že či je menší zlatohlavý alebo ohnivohlavý, ale je menší zlatohlavý. Áno, zlatohlavý. Ten ohnivohlavý o minimum väčší a tento druh práve tu môžete vidieť. A tým, že je maličký, tak sa pomaly aj ticho ozýva. Tak pustíme si najprv teda toho králička ohnivohlavého. Takže počujeme, je to také ti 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 ti. Kdežto ten druhý, ten zlatohlavý sa ozýva veľmi odlišne. Čo je zaujímavé, ten ohnivohlavý je aj sťahovavý na rozdiel od zlatohlavého. Takže jemnučký hlas v okolí ihličnatých drevín alebo v ihličnatom lese, treba sa poobzerať po maličkom vtáčikovi, či tam náhodou neuvidíte práve jedna z našich najmenších.